Vítajte v Prešove. Vo folklórnom súbore Dúbrava. Idete sa zobrať, bude sobaš. Ja by som vám chcela zaželať veľa lásky, veľa porozumenia, veľa šťastia. Linka, dúfam, že vyzerám dobre, som opravený, viem, že to pre teba dôležité. Tak prajem nám všetko dobre, veľa lásky je najpotrebnejšia, Božieho požehnania, to je takisto pre nás potrebné. Verím, že nám svadba sa podarí a všetko, celý spoločný život sa budeme vždy radi a to je najdôležitejšie. Ľubím ťa. Tak, milý Valerik, je ťažké pre mňa hovoriť niečo pre viacerých možno, keď všetky tie slova patria iba tebe, tak dnes vidíš, že mám taký šat, aký som vôbec nechcela mať, úplne iný som si predstavovala a nakoniec sa v tom cítim najkrajšie a tak, ako si chcel presne ty. Takže aj šaty sú zmena, aj život je zmena a ty si pre mňa zmena a ľubím ťa a teším sa veľmi na všetko. A na našu zabavu a svadbu a všetko. Čakaj nás. Valerik, tak nie si toľko, veď už prší. Ideme si povedať to áno. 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 Valerik, áno. Áno.
vyrodila jak čerešňa v našej záhradke. Hlavne čím skôr. Kopec detí, my máme 3. Ale sú všetky zdravé a krásne ako ich rodičia. Díky za pozvanie. Všetko najlepšie do nového života a užite si život maximálne ako viete. A hlavne by nám to tak tancovalo. Áno. Svadba, top. Sobaš, top. Ríska je fajná, káva bola tiež super. A pre Olinku viacej trpezlivosti. Plné nervy. A ďakujem, ste úžasní. A nech sú si jeden pre druhého stále tým najkrajším darčekom. Či čo? Ja pre mnohom manželom, aby sa mali aspoň tak radi ako my dvaja. Aby to potiahli aspoň tak, ako my chceme dvaja. Aby boli všetci takí šťastní ako my. Ako my, presne tak. Toto im všetko Lebo my, keď prajeme. sme mali svadbu, to bolo úžasné. Úžasné. Naša Marinovska, ktorá sa zapričinila skoro všetko, že som ja v Dubrave vôbec a že som s Valerom. Áno, no tak ja len tak šťastí, no. Taká malá čarodejnica. To ostatné už oni urobili sami to. Už ja som pri tom nepomáhala. Vidíš, aspoň kvietok máš pekný. Ja som pekná celá. Nie.